Partnerem tohoto rozhovoru je Rádio Trojka. Děkujeme. Děkuji vám, že jste přijala moje pozvání. Hnedka první, na co bych se vás rád zeptal, vy děláte, řekněme, na ženu stále poměrně neobvyklé povolání. Vy jste svářečka, jestli to tak můžu říct. Jak jste se k tomu dostala? Tak ďakujem za pozvanie. Chcela by som povedať, že som orbitálny a ručný zvárač. Dostala som sa k tomu tak, že vlastne bývala som v Prahe, zoznámila som sa so svojím manželom a on ako 8 rokov už pracuje v tomto odvetví, takže mi ukázal, aké je to fungovanie s takýmto človekom v tomto odvetví a rovnako som videla jeho plat. Takže áno, lákala ma možnosť finančného zárobku v takejto výške. A ešte keď som sa dozvedela, že zvárači dostávajú viac, tak prečo to neskúsiť? Začala som v jeho práci, urobila som si kurz a dostala som sa tam, kde som. Takže to chápu tak, že jste o téhle práci neuvažovala předtím, než jste se seznámila s vaším mužem? Ja som popravde aj nevedela, že niečo také existuje. že sa to takto spája a že vlastne fungujú zvárači. Takže vôbec nie. Ale predtým som chcela robiť tie mužské práce. Ja som predtým robila stajníka v Prahe a zapáčilo sa mi. A bylo pro vás těžké se to naučit? Stále sa to učím. Je to dlhá drina. Určite musím priznať, bolo to náročné. Z môjho hľadiska chcela som byť už od začiatku tá najlepšia. A keď som videla, že môj muž mu všetko ide bez problémov, tak prečo ja takto nejdem hladko? Ale určite boli tam slzy a plač. A ďalšia výhoda zvárania je tá, že dáte si kuklu a nikto nevidí, či plačete. To je pravda. Aj tak. A já teda musím přiznat, že jsem naprostý laik, ale já jsem si myslel, že abyste mohla svářet, tak na to musíte mít nějaké vzdělání. Musíte mať kurz. Vlastne musíte mať certifikovaný kurz a tam musíte prechádzať cca mesiac štúdia. Ja som to robila popri práci a dalo sa tu vlastne všetko stihnúť za cca ten mesiac. Teďka už bych přešel k samotnému cestování nebo pobytu mimo Česko a Slovensko. Vy jste s manželem procestovala poměrně slušnou část světa. Dokázala byste říct, kde se vám nejvíce líbilo? Čo sa týka prírody, to bolo Švédsko. Tam bola nedotknutá príroda, tam si môžete predstaviť, že ste v národnom parku všade, kde idete. Taktiež Slovinsko, tie modré vody, tí ľudia a tie hory. To bolo neskutočné. A čo sa týka tých exotických krajín, tak Sri Lanka. Tam mali tí ľudia málo a zároveň mali toho veľa. Boli šťastní, krásne pláže a jedlo. Neskutočné. Takže jste převážně přírodně založená. Určite áno. Ja som vlastne z Oravy, tam máme hory a lesy, takže ja toto milujem. Je to vaše. Presne tak. V tuhle chvíli teda pracujete a žijete v Dánsku. O Dánsku se říká, že to je jedna z nejspokojenějších a nejklidnějších zemí na světě. Je to pravda podle vás? Určite áno a musím priznať, že sú aj najšťastnejší národ na svete, nakoľko oni majú svoju filozofiu a tá sa volá HIK. Ak ste o tom nepočuli, určite je skvelé sa o tom zaujímať. Kladú dôraz na rodinu, na vzťahy a na to, že majú na všetko čas. Dáni sú ako keby mali každý svojho vlastného psychológa. Sú šťastní, všetko berú s ľahkosťou, majú na to čas a vedia si to premyslieť. Veľký je to kontrakt s nami, nakoľko my sme prchkí, chceme čo najrýchlejšie všetko urobiť a nemáme ten čas sa venovať tej rodine tak, ako oni majú. Takže určitě áno. Jak vás tak poslouchám, tak to spíš zní jako Itálie nebo Španělsko, taková ta spokojenost, klid. No áno, určite. Oni ako na všetko majú čas. Oni sú akože fakt sú najkľudnejší. A ako vodiči sú hrozní, takže to sú najspomalenejší. Já se teda přiznám, že jsem to už někde slyšel, ale stejně je to docela zajímavé, aby si člověk řekl, že ke spokojenosti musí být i jako, řekněme, právě to teplo a to moře a ten klid. A zrovna jako hezké počasí Dánsko asi úplně nesplňuje. Tak to je tá depresívna krajina, kedy máte veľmi veľa dní zamračených a musíte
z toho nejak prežiť, takže poviete si, áno, musím byť šťastný, lebo vlastne to je všetko na vás. Všetko to závisí od ľudí, ktorých máte okolo seba, ktorí sú s vami. Jasně, to je ostatně všude. A našla byste na svojí nové vlasti, jestli to tak můžeme nazvat, kromě počasí ještě nějaká další negativa? Tak prvý z nich bol vlastne, no to počasie vietor. To je ďalší taký paradox, tu strašne fúka. Využívajte veterné elektrárne, ale vy to veľmi ťažko prežívate, no teda my to prežívame veľmi ťažko, nakoľko ten vietor je veľmi, veľmi silný oproti Česku a Slovensku. Druhá vec, ktorá mi strašne vadí a s ktorou veľmi bojujem aj teraz, je to, že tu nemajú hory. Minimum, najvyšší bod je tu vlastne most medzi dvoma ostrovami a ten má 225 metrov nad morou, takže bieda. Ale a tretia ešte pitná voda, za ktorú na Slovensku môžeme byť veľmi, veľmi vďační a máme byť na čo hrdí. Tu je to bieda. A v jakém smyslu? Tá chuť je úplne iná. Tá chuť tej vody je úplne iná. A jak se vlastně cizinci v Dánsku získává práce? Jde to jednoduše, nebo vám to chvíli trvalo? Práve, že my to máme inak. My sme zamestnaní cez Slovákov, cez slovenskú firmu. Takže my nie sme vlastne na dánsku zmluvu, ale vlastne vy už, keď tu už bývate, nejak sa tu dostanete, tak nemal by byť problém tu nájsť prácu, ale ja som si ešte nehľadala prácu vlastne pod dánskym systémom. Takže svým způsobem máte v tomhle směru výhodu, jestli se to tak dá nazvat. Určite mám v tom výhodu aj, že mám okolo seba Slovákov. Takže nie som tu taký stratený jedinec medzi Dánmi, ale sme tu vlastne kolektív Slovákov, pracujeme pre slovinskú firmu a tí pracujú pre dánsku firmu. Takže je to strašne komplikované, ale zároveň má to svoje výhody a nevýhody. A dokázala byste říct všeobecně, kolik vás v Dánsku je? Jestli je tam hodně Slováků, nebo jste menšina? Tak, keď som pozerala štatistiky, tak Slováci sú, mi zdá, že v Dánsku je to 3. miesto, kde sú Slováci po Amerike a Česku. Teda bývajú. A najviac je tu Poliakov, ako všade je Poliakov, takže tých je tu neurekom a plus Slovákov je pomenej, ale sú tu. A sú tu veľmi cenení, za koľko majú tu skvelú prácu, odvádzajú skvelé výsledky, takže majú nás tu radi. To je dobře. A poslední otázka, kterou pokládám každému hostovi. Co byste vzkázala člověku, který třeba přemýšlí vyrazit, pracovat někam za hranice, ale ještě nesebral tu odvahu? Tak ja by som určite odkázala to, že život je len jeden. Budete to ľutovať, ak to neskúsite a vždy je možnosť sa vrátiť. Nikdy nebudete mať zavreté dvere naspäť. Takže vyskúšajte, uvidíte, naučíte sa a hlavne vás to poučí a pôjdete ďalej. To je hezké zakončení. Tak vám děkuju za pár minut vašeho času a přeju vám, ať jste i dál takhle spokojená. Ďakujem krásne. No, už musím, som skoro v Dánsku ubytovaná. Naschle. Dovidenia.